sekundy, vlastne ťažký zápas voči Čeroviteľovi, teda s futbalovým klubom Hokeja Senča a Technej Zabratie, ktorý bude rozhodovať Adrian Bokovec na rozlišenie domáce hráče Zlodej Sučenia Stočina, Zlodej Sučenia Stočina a Petrista Patrik Tmaro a Gerbovi Patrik Žutia Levovaní. Takže domáce hráče Zlodej a hostia CTS Patrik Tmaši. Thank you.
Bota Amerika Bersatu karena kita ini di dunia yang ada. Thank you.
Kvalita zápasu do nás je zvyšujú na 2-0. Ondro je!
koniec prvého polčasu.